Nejaké sú vyplznuté. Fuj, do piče. Ja to tak fakt nedám. Jaký web? Dobre, toto môžeme dať do failov akurát. Neviem ešte na to. Tak nie, ale tie dve sa zavážajú. Nie to daj do piče. Korio, nie motor nos. No to je... Hej, Braňo! To si nenatal, čo? Uá. Pičíš sa do toho mieste. Neviem, pán! Kedy klikáme? Ne, ja mu povedem, že mám musím klikať. Ani ja nemusím. Ale klikám. Hubert, ty máš X-Team? No? Ty si kočil. Ako na vás zrovna dáme, ale Hubert. Ja sa popíjem okolo miesto. Tak počkaj, som tam došiel, ne? A hneď bez komodov! Áno, asi v útosti. A prosím ťa, že ho, mne super si tam nedal fotku na skvál.